A toto sa vám stáva? Idete napríklad po niečo a zrazu zistíte, že ste zabudli, čo to bolo. Alebo ste chceli niekomu niečo povedať a si poviete, bože, čo to bolo? Tu je trik, ako si spomeniete. Vráťte sa v čase. Myslím to takýmto spôsobom. Vráťte sa presne tam, kde ste boli predtým, keď ste na to mysleli alebo ste o tom uvažovali. A ja vám tvrdím, alebo vám poviem, že na 99% si spomeniete, čo to bolo. Takto sa dokážeme vrátiť v čase. Vlastne telo dáme do tej polohy alebo dáme na to miesto, kde bolo predtým a vtedy, a už ideme a vieme, čo sme chceli. Skúste to, mne to funguje skoro na 100%. Majte sa krásne, ostaňte svieži a zdraví a nezabudnite, že koncom septembra ideme na spoločnú dovolenku, kde budeme mať aj takéto motivačné cvičenia, budeme mať veľa zábavy, no a všetko toto nájdete na mojej stránke www.zora.sk. Ahojte.